Vodárenská záhrada v rámci úvah nového predstavenstva stále predstavovala taký otáznik. Je to priestor, ktorý nepredstavuje našu kľúčovú činnosť, nepokrýva naše kľúčové aktivity a napriek tomu bol to priestor, ktorý bol nevyužitý a rozhodli sme sa preto pre takýto spôsob, že zrenovujeme, zrekonštruujeme časť záhrady v prvej etape a umožníme obyvateľom Bratislavy aj teda návštevníkom Vodárenského múzea, aby strávili svoje voľné chvíle v jej priestoroch. No ja som veľmi rada, že sa tu niečo takéhoto urobilo. Chodím veľa na prechádzky tuto pozdĺž ramena, takže to je mi také veľmi milé. A mama ale stále spomína, že keď starý otec prišiel do vodárne, takže vtedy tu nasadili veľmi veľa stromov. Neviem teda, či to bolo cez druhú svetovú vojnu, alebo tak bližšie k vojne, keď rozdelili záhradu na tie záhradky a potom zamestnanci z vodárne si tu nasadili zeleninu a veľa času, teda aj moja mama, ktorá bola vtedy pomerne mladá, strávili na také pieskoviska boli a rôzne. No, veľa času strávili. Ja si tak pamätám len ozaj také maličkosti. A raz sa pamätám, že som bola na loďke a priviezli ma na tú šporňu a stará mama im pomáhala vystúpiť z člnka a stiahla ma do vody. A ona si pritom zlomila nohu, takže to nebolo veľmi zábavné. Myšlienka na revitalizáciu tejto záhrady vznikla pri mojom pohľade na dobovú fotografiu. Začali sme sa s tým bližšie zaoberať spolu s predstavenstvom, že Bratislavská vodárenská spoločnosť v prvej etape sa pokusí zrevitalizovať zhruba 1 hektár tejto záhrady. Ďalšie dobudovanie bude spočívať v tom, čo si v podstate vyžiada verejnosť. Uvidíme podľa návštevnosti záhrady, či deti mali pripomienky, že by chceli viacej húpačiek, možno prídu starší ľudia, povedia, že chcú viacej lavičiek. Plánuje sa dorobiť viacero prvkov pre deti a v budúcnosti pravdepodobne neostane fontána Chlapec s volavkou v tejto záhrade osamotená.